celej histórii veľkí myslitelia, veľkí vodcovia, všetci úspešní ľudia mali niečo spoločné. Až teraz môže byť svetlo pravdy znovu odhalené. Viete, tajomstvo vám dá všetko, čo chcete. Šťastie, zdravie a bohatstvo. Môžete mať, robiť alebo byť tým, čím chcete. Už som videl veľa zázrakov v živote ľudí. Finančných zázrakov, zázrakov fyzického a mentálneho uzdravenia, uzdravenia vzťahov. Všetko toto sa udialo, pretože vedeli, ako použiť tajomstvo. Toto je veľké tajomstvo života.